Opäť to, hej. Hej. Opäť to. No piči. Víno! Ticho. Ticho buď, Mišo. Nie, te bały ustala, ale teraz. Ja mam tyle czasu. Ale tak to nie cigaki, tak? No ten, to weźcie con il peso. Non usa con il peso. Andò con il peso. Non usa il peso. Pasiček. Co ci fa festa? Rezervou. Jeszcze Ja będę grzeczał. Potem. Będzie lepiej obracać. Tu na kozu. No ja pleciami się tričajnej. Ile to masz? Šane môj asistent, porodný. Na to, či si godil, prosím. Čo som ja nejaká godica? Spolupracuješ s ňou. Hej. Denisa má Marotku. Pojedeš do porna, počkaj. Ty, ale dymíš jak lokomotíva. Dva čady auto. Celebrita. Vybavené. 4 kabáty a jeden. Miško, si tam? Nepoď. Ale veď už si tam, ty už máš video, ty už... Ale utoč. Neútoč na mňa. Dobre, Kaňo, vypýtal na A zober si šúchy a ideme. Ideme točiť porno. Jo, deti moje pekné. Deti moje, no keby boli tvoje deti, tak vás jebne do piči. No widziałem pomałaką. Muszę ci dobre, Adol. Jedź nam cię. Miško nejak sa drží. Oni, co to wie? Wylewaj normalnie. Tyle co było z kotka, ale nie wiem, co zerwy. Tam boli cukru. Ale zawsze ciszy. Máš rada víno? Mám rada víno. Moc? Jo, víš, ako mám rada víno. Víno mám najradši zo všetkého. Víno to je môj život. Víno je tvoj život. A čo si ideš kúpiť? Sladkú pani? Či čo? To už ani nepredávajú, nie? Dobrý večer. Si ešte pivo? Hej, dám si. Tak ja si dám. Počkaj, ale či mám ja... Mám. Dobrý. No dobre, pauze.